Mňa mrzí, že ste chorí, ale prosím vás, nevydierajte ma svojím stavom. To v sanatóriu som bol ich prvou voľbou. Áno, ako prednosta, ale ja vám núkam riaditeľa. Je tu malá zmena. Prednosta je pase, aj tam mi núkajú post riaditeľa. No dobre, tak mi to povedzte priamo na rovinu, ako chlap, že ste dostali lepšiu ponuku. Na najlepšie miesto, v najlepšej nemocnici, s najlepšími ľuďmi. Ale uvedomte sa, máte vy vôbec svedomie? Chcem vám zveriť to, čo je mi najdrahšie. Chcem, aby sa o túto nemocnicu niekto postaral na miesto mňa. Môj náhradník znamená tisíckrát viac ako nejaký priblblý riaditeľko v súkromnom vyčačkanom sanatóriu. Pán riaditeľ, ja si vážim vašu ponuku, zvážil som ju, ale svoje rozhodnutie nezmením. Ja nemám vo zvyku. Čo nemáte vo zvyku? Čo? Krmiť sa takýmito živými mŕtvolami, ako som ja? Preceňovať svoje schopnosti. Ja nemám na to prevziať takýto kolos po vás. Nemám do skúseností, nebudem dobrý. A pchať sa do zadku papalášom v súkromnom sanatóriu, na to dobrý ste? No tak von s tým, kto je za tým? Kto vás oslovil, čo? A ja vám spak ruky poviem, čo je to za skorumpované chudáka. A koľko zaplatila komu, aby ešte nesedel v base? To vám nemôžem povedať. Aha. Pokiaľ ma neinštalujú do funkcie. Ja vás inštalujem. Mňa nahradte. Mrzí ma to. A no, mrzí ma hlavne váš zdravotný stav. Rozhodol som sa, je to naozaj otázka pár dní, kým mi vystavia zmluvu. A ja ju podpíšem. Dobre. Budem hľadať inú náhradu. Žiadam vás aspoň o jednu láskavosť. Môžete tu ešte pár dní, kým ste primárom, ostať.